nevidím. Ani ja musím. Ja mám brýle, počkaj. Aký sme boli blázni. Dobre, to mám tak gule. Ja si budem odhrieť, ty si daj brýle. Pôjdeme doprava? A máme ešte aj tie brúsere, ak som si myslel. Odpuklo mi prílbu, akože ja viem kade. Počúvajte, musím pohľadnú, musím zapnúť. Domírame a... Na Slovín. Hlavne nezmačkujme. Máte jediné šťastie, že som tu býval kedysi. Bude búrka. Je 22 stupňov. Ja som vám vravil, že ideme na Slovín. Aj napriek tomu, že sme akurát vošli do totálneho vetra, stále sme nevedeli, aká hrôza nás čaká. Musím mať prv. A potom Ja záver. si ale mikro neustím. Dobre, áno. Ja som ich zabudol! Pohode! Stoj. Pohode? Leje. Odstavujme sa, leje. To je strašné! To je strašné! Chalani, stojte! Jak má? To neberú aj! To čo je? Čo je? Stolčejser do kamarát tak... Čo najskôr sa dostať domov. Ideme na zastávku. Stop! Mal cieľ, aby som neohrozoval premav. A teraz už len počúvajte, čo sa stalo. Ja vám vravím, ja som tam proste nevidel. No a podľa mňa zaslúžená trúbka. Predstavujeme vám dva nové YouTube kanály Bikery z Dubravky Extra a Bikery z Dubravky Klipy. Odkaz dole v popise. Daj tam odber a daj odber samozrejme aj sem. Ale nemôžeme ísť. Prečo? Však ja nič nevidím. Ani ja musím. Ja mám brýle, počkaj. Daj si kšeklík. A kamery sú leď. Ja si budem odhrieť, ty si daj brýle. Tu nás naši už proste navzájom už pomáhali. Dobre si. Ne, ja mám brýle. Tak doj si. Ale, no dobre. Páni, ale ty to mi nejak dobre, to strašne si. Kamón, ja nechcem, ne? To už všetko prvé si krokso. Ja mám krokso! Nič Ja neviem, že toto vás stupňov príjemne, ty kokoda, a späť, piči som. Toto je maximálny brúser. Ale tvoj, ty si sa chcel ísť. Toto by som chcel, či chceš, či nechceš. Dobre, a to sa bude rýchlo Ja som v rukavi, Kde že mám v múre. kuriere? Iba niekam mám ísť. Ja viem, čo mám ísť. Tým by som si nebol istý. Ja som tu býval, kedysi. Tam som tam. Dobre, ty je to. Fajn. No som zvedavý, kto tvoj príde zajtra do školy. To je prekrač. Dám vám spoiler, prišli všetci. Serva na školu, poď, ideme. Živote som Občanové. měl zárocha a teraz už tých budem. Počkaj! Počkaj. Poďme. Ideme. Není čo stratiť. Tak kamaráde, to potraž ľudia, to je kľúčke. Tak to je. Laser Evil 8, to si K tomuto sa radšej nevyjadrujem. Poď, ja mám kamerám, poď. Do piči.
Nic nevidím. Ani ja. Teraz to poď! Ale čakáme, že ja go hrozujem kanálku. Vieš, že okuláre máš samo, dobre? No, vždy. Vieš, že okuláre máš, čo bude? A jak nosí? Ja neviem, tak nosíčky nemám. Ja som si všimol až teraz, aký sme boli blázni, ak sme išli cez tie stĺpy. Lebo my sme tam nič nevideli, ja som nevidel, že takto idem pomedzi stĺpy. Hlavne bavíme sa o hentom. Tak aktuálne to! Kto vylúšti, čo som tam zazjapal, tak ja neviem, čo mu dám, lebo toto, ja som to lúštil, koľko som chcel. Ja som to nevylúštil. A máme ešte aj tie brúsere, čo si myslel? Andrej! Andrej! Počúvaj, keď nesmieš pohľadne, musíš zapnúť GPS-ku. Najdi sa si aplikáciu mapy.com. Inak sa nedostane. Neviem, čo to tam bolo počuť, ale chalani nemali internet. A práve začína blúdenie na Patronke. Ale to až za chvíľku. Hej, mám večer. Ani jeden? A ja si pamätám, ale nechcem už pohľadnej. Prečo? Akože je tam bushproof, to znamená, že je... Ja už vyčujem buď, ale... Nie, bushproof je typu trasa. A... Riziko ísť cez bushproof, kde nič nevidíme na frekventovanej ceste na Patronke, je fakt veľké riziko. A musíme risknúť. No dobre. A potom odbočíme na pasienky. Dobre, Nech nejdeme cez Mokrovecku. No akože ja viem kade, ale my sme sa teraz tu mali kde napojiť na Teba hovor, ja to bolo. mapy.com. No každopádne my sme sa mali napojiť teraz na takú cestu, ktorá... Nie, vieme si kade. Kažme na to, Andrej. Asi. Poď. Není sa strafiť. Teraz musíte dať na mňa. Ideme. Potrebujeme sa dostať ku Kauflandu. Teraz, pôjdeme týmto, je tam prechod. Pôjdeme cez prechod ku Kauflandu a od Kauflandu by sa mali trafiť. Bola tam jedna odbočka, ale s tou odbočkou si budete musieť ešte počkať. Ale pokračujeme. Asi na to teraz. Nie. No? Zaracha som myslel, že máme všetci traja. Ja som čutil o Zaracha. Ja tu mal párkrát. Pôjde ako krásne. Poďme. Ideme. Chalani, keď prídeme, vám tam treba pomýlke. To som ich iba strašil, trošku. Ideme ku Kauflandu, poďme. Potrebujeme sa dostať ku Kauflandu. Sme na Patronke, ak by sa tak potreboval zorientovať. Tu chodím s mojím tatkom a moja mamka tu pracuje blízko. Ona pracuje tam. Smerom. Viem. Koľko žízky, koľko? Takto. Dopoľko si môžeš, nie tak ule. No jedine cez proti smer. A tam teraz? Doprava pôjdeme. Možno ísť na hlavnú. Poď teraz. Viete mi tam hlavnú cestu. Nie, nejdeme na túto. Pôjdeme doprava. Doprava. A teraz ja... Není. Čo to je? Či je
či nie je, sa dozviete v ďalšom videu. Pokračujeme na budúce. To neober ten dobrý. Na trasa priamo do Dubravky. Čujeme na vybratí termofólie. Tam není ani chodník. Všetko v poriadku. Tak ideme na to. Ja som sa tam skoro zdržal. Tak čo? Cinkame to. A ty cinkaj. Chalani to nebudú moc strčať do firmy. Mne sa šmykla noha z pedálu. Po tej hlavnej ceste som išiel za zavretými očami. Pomaly a preletel som cez ľavú brzdu. No čo? 2 minúty pred domom sa už nemôže pokazať asi nič? Máme! Predstavujeme vám 2 nové YouTube kanály Bikery z Dubravky Extra a Bikery z Dubravky Klipy. Odkaz dole v popise. Daj tam odber a daj odber samozrejme aj sem.